Ako viete, že ste použili dobrý substrát na pestovanie vlastných sadeníc? Keď sadenicu vytiahnete, korene majú optimálnu bielu farbu. Použili ste substrát, v ktorom majú všetko, čo potrebujú a krásne narastú. Sú výborné na presadenie, buď do kvetináčov alebo na záhon. Táto peruánska višňa, dúfam, že bude dobre rodiť. Ako substrát na pestovanie priesad som použil Gramofor substrát Gärtner Exclusive. Tento substrát je z profesionálnej kvality, nemecký, s výbornou kvalitou a s hnojivami. Gramofor Exclusive substrát je vododržný, obsahuje až 75 kg ilu na metr kubický, je univerzálny pre pestovanie rastlín ako sú zeleniny, kvetiny. Môžete ho používať aj do vyvýšených záhonov alebo pri presádzaní rôznych kríkov a stromov.